Dobré ránko, je útorok po veľkonočnom pondelku. Ja som si dala akurát dole bonetku, takže po toľkých dňoch ešte účes ako tak drží, ešte keď to prečesem, to bude super. Včera som sa vám neprihlásila s tým, čo som začala, že teda vždy vám dám nejaký lifehack, čo sa týka zdravia vo pleti, zadarmo každé ránko, takto, aby sme sa prihovorili nejak zmyselne, nielen nezmyselne. A podnet na ňo mi dala Katka. Včera, keď sme došli neskoro večer, tak sme sa odličovali a už druhýkrát som si všimla, ako si odličuje oči. Viete, že naše kyslíkové mliečko krásne odličí, dokonca aj vodeodolnú špirálu, čo ste mi hovorila, a uvidela som, takto sa odličujú oči. To je jediné, kedy používam tampony, aj tie, ktoré sa dajú prať, priložím, potlačím a dole.